Marián Čurko, známy z relácie Partička, je nezvestný od štvrtka večera. Po hádke s manželkou poslal SMS s krížikom a odvtedy sa po ňom zľahla zem. Jeho nezvestnosť nahlásila manželka a polícia intenzívne pátra. Trnavské depo čaká premenu na moderný športovo-rekreačný areál. Trnava plánuje revitalizáciu zničeného depa a výstavbu športovo-rekreačného areálu za 3 až 4 miliónov eur. Projekt zahŕňa skatepark a kultúrne programy a prepojí rekreačnú zónu Kamenný mlyn so sídliskom Prednádražie. Sociálna poisťovňa dnes oznámila, že všetky jej pobočky a pracoviská na Slovensku, vrátane ústredia v Bratislave, sú z dôvodu bombovej hrozby uzavreté. Inštitúcia informovala, že o otvorení pobočiek bude verejnosť včas informovaná. Zatiaľ nie sú známe podrobnosti o tom, kto hrozbu nahlásil, ani aké opatrenia prijala polícia. Viac aktuálnych správ z diania v Trnavskom kraji nájdeš na trnavák.sk.